Tvoje talenty tu nie sú len preto, aby pomáhali tebe, ale slúžili aj ostatným. Preto sa ich neboj zapojiť a použiť preto, aby na tvojej škole, v tvojom meste alebo v tejto krajine vznikli pozitívne zmeny, ktoré budú stáť za to. Keď poznáš svoje talenty, prestaneš mať potrebu zhadzovať druhých len preto, že sú iní. A keď poznáš svoje talenty a talenty druhých ľudí, tak ich prestaneš nálepkovať a začneš s nimi lepšie vychádzať. A to je základ toho, aby naša spoločnosť fungovala normálne. A ak máš pocit, že v tvojom okolí je príliš veľa toxicity, hoaxov, dezinformácií alebo hejtu, tak práve to, že začneš lepšie chápať seba aj druhých ľudí, prestaneš ich odsudzovať, bude riešením k tomu, aby sme vytvorili spoločnosť, ktorá sa rešpektuje. Demokracia nie je len voľba jedenkrát za 4 roky. Je to každodenná správa vecí verejných. A preto mám pre teba jednu praktickú výzvu. Skús nájsť 4 veci, ktoré ťa hnevajú vo svojom okolí. Štvú, nepáčia sa ti, alebo by si ich chcel zmeniť. A z nich si skús vybrať jednu, ktorou prinesieš niečo pozitívne do svojej komunity. Chýba ti na tvojej škole chillout zóna? Čo tak použiť svoj talent nápady preto, aby takýto projekt na tvojej škole vznikol? Je nejaká téma, ktorá ťa trhá za srdce? Možno je to pomoc ľuďom na ulici bez domova, alebo ľuďom, ktorí trpia problémami v duševnej oblasti. Premeň svoju empatiu na konkrétnu pomoc ľuďom bez domova. Zorganizuj vďaka svojmu talentu komunikatívnosť verejnú kampaň o podpore duševného zdravia. Alebo ak máš talent organizátor, tak sprav benefičný beh, z ktorého výťažok podporí konkrétny cieľ, pre ktorý si sa rozhodol. OK, možno si povieš, že máš väčšie nápady, než si viem predstaviť. A práve v tomto momente to znamená to, že nemusíš spraviť všetko ty, ale môžeš niekoho osloviť o pomoc alebo zmeniť niečo, na čom záleží v tvojej obci, meste alebo škole. Čo to znamená? Pozri sa, kto rozhoduje v tvojom meste alebo obci. Či je to nejaký poslanec, je to nejaký primátor, je to nejaká konkrétna inštitúcia. Naštuduj si o tom, ako funguje a porozmýšľaj na tom, ako by si vedel ovplyvniť jej verejný názor. Možno to bude znamenať osloviť konkrétneho poslanca, ktorý má v agende tvoje sídlisko alebo tému, na ktorej ti záleží, prípadne poprosiť o pomoc inštitúciu, ktorá vie vyriešiť tvoj problém. Ale môže to znamenať aj niečo úplne iné. V mnohých obciach existujú tzv. Participatívne rozpočty. Toto slovo nie je o participácii, ale o tom, ako sa zapájať do vecí verejných. To znamená, že môžeš predložiť svoju myšlienku alebo nápad a ak presvedčíš dostatočný počet ľudí v tvojom okolí, tak mesto alebo obec vyčlení finančné prostriedky na to, aby tvoj nápad vznikol. Takto sa ovplyvňujú veci verejné a takto sa mení Slovensko k lepšiemu. Toto je spôsob, akým sa frustrácia mení na nadšenie a akým sa demotivácia mení na tvorivú prácu. Ľudia, ktorí poznajú svoje talenty a pracujú v zóne svojich silných stránok, sú až 6-krát viac angažovaní. O 43% sa u nich zvyšuje pravdepodobnosť dobrovoľníctva a vyhorenie, tzv. Burnout syndrom, u nich klesá až o 73%. Vidíš, toto je konkrétny prínos talentov, pokiaľ sa rozhodneš byť aktívny. Možno to zvýši tvoju dobrovoľníckú činnosť alebo naopak zníži tvoju frustráciu z toho a budeš vedieť robiť veci, ktoré ťa bavia dlhodobo. Ak ťa táto téma zaujala, môžeš si stiahnuť handout pri tomto videu a dozvedieť sa o tom, ako funguje tvoja obec a ako by si dokázal zapojiť svoje talenty preto, aby si niečo zmenil vo svojom okolí. Pretože keď sa nezapojíš, rozhodujú bez teba. A častokrát vôbec nemusia zle. Len bez tvojho vedomia. Preto to môžeš zmeniť tým, že svoje talenty zapojíš preto, aby slúžili nielen tebe, ale aj druhým ľuďom a tvojmu mestu.